Ukážeme si nastavenie prehrávania YouTube cez Wi-Fi a jeho nastavenie. Prvé, čo musíme spraviť, je nastaviť pevný prístupový bod, ktorý nastavíme, že ideme do menu, nastavenia siete, pripojenie, T-Com alebo inú domácu sieť. Tu pôjdeme úplne dolu, pokročilé nastavenia. Zmagneme. Tu zaškrkneme pevná IP adresa, inak inde už nič iné nenastavujeme. Vrátime sa späť, úplne do menu. Takže teraz máme menu. Ďalej musíme nastaviť preferovanú sieť. Keďže automaticky zatiaľ neviem z akých dôvodov nedáva preferovanú sieť Wi-Fi, takže musíme nastaviť manuálne nastavenia. Nastavenie aplikácií. Integrované profily a tu musíme nastaviť T-Com. Naspäť vidíme T-Com. Teraz pôjdeme naspäť, zapneme Wi-Fi, aktivované, pripojím sa k T-Comu, zapneme YouTube, stlačíme na dané video, video sa začne naťahovať a hraje. Takže to by bolo nastavenie pre Wi-Fi. Takže tí, čo používajú AH, musia cez prehrávanie YouTube alebo používajú internet, musia vždy manuálne spätne v nastavení aplikácií internetové profily prepnúť sa do toho pôvodného, aby mohli spustiť internet. Myslím, že to je tak všetko.